Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa Menstacku. Dnes nás čaká JavaScriptová odbočka, kde sa budeme venovať kľúčovému slovu this. Otvoríme si náš editor, ktorým je VS Code od Microsoftu. Najskôr si upravíme priečinok verejný. V tom priečinku verejný vytvoríme podpriečinok menom JS. A v tom priečinku verejný vytvoríme aj ďalší podpriečinok menom obrázky. Presunieme app.js do priečinka JS, obrázky do priečinku obrázky. Teraz musíme zmeniť index.html. Obrázok nájdeme v priečinku obrázky a app.js v priečinku JS uložíme. Musíme zmeniť aj skripty kompiluj. Skripty budeme kompilovať do priečinku JS. Takisto zmeníme aj sleduj. Uložíme. A vytvoríme si kópiu súboru index.html. Pravé tlačítko copy. A teraz prilepíme ten súbor do priečinku verejný. A dáme mu meno pokus. Premenujeme ten súbor. Pokus.html. Tomu pokusu.html bude zodpovedať JavaScriptový súbor pokus.js. Titulok zmeníme na this. Skripty dáme preč, vrátanie bootstrapu. Obrázok preč, necháme tu iba tento riadok, pokus.js uložíme a v priečinku JS si vytvoríme nový súbor pokus.js. Balíček môžeme zatvoriť, necháme si otvorený iba pokus.html a pokus.js. Tak najskôr si zistíme, aká je hodnota toho kľúčového slova this v globálnom priestore. Uložíme. Ideme si spustiť server. Otvorím si integrovaný terminál. Node server. Server počúva na porte 3000. Krížikom si môžeme ten terminál zatvoriť. Keby sme klikli na ikonku toho smetného koša, by sme ten terminál ukončili. Tak toho len zatvoríme. Ten server stále beží. Tak zmenšíme si veľkosť editora. Prejdeme na stránku localhost 3000 / pokus.html. Enter. Zobrazíme si konzolu. A vidíme, že v globálnom priestore je hodnotou kľúčového slova this globálny objekt window. Použijeme striktný mod. Uložíme, obnovíme. V striktnom mode je to tiež window. No a teraz, keby sme si chceli zobraziť nejakú hodnotu this value, v striktnom mode uložíme. V tom mode je tá hodnota nedefinovaná.
Ok, dáme preč strictný mod. Tiež je tá hodnota nedefinovaná. Mohli by sme tú hodnotu zmeniť. Môžeme to zmeniť tromi spôsobmi. Prvým spôsobom je, že vytvoríme klasickú premennú a dáme do nej reťazec Gita. Uložíme a vidíme, že hodnotou this value je Gita. Použijeme striktný mod. Nič sa nemení. Druhá možnosť, ako môžeme tú Gitu definovať, by bolo, že dáme this value Gita. A opäť tu máme Gita. Tretia možnosť, window value Gita. Stále máme Gitu. No a teraz prejdeme na funkcie. Tak vytvoríme si funkciu f. Tú funkciu aj zavoláme. Ešte predtým, ako tú funkciu zavoláme, vám položím jednu otázku. Čo bude hodnotou this value vo funkcii? Ja to neviem, ty by si to tiež nemal vedieť. Funkcia to nevie, JavaScript to nevie. Pretože hodnota kľúčového slova this sa vo funkcii určuje nie pri jej definícii, ako je to v tomto prípade, ale až pri jej volaní. Záleží na tom, ako tú funkciu zavoláme a tým určíme hodnotu kľúčového slova this. Opakujem, pretože toto je úplne zásadná vec. Hodnota kľúčového slova this vo funkcii sa neurčuje pri jej definícii, ale až pri volaní funkcie. Zavolám tú funkciu klasicky, obnovím. Keď voláme funkciu v globálnom priestore, tak to this odkazuje na ten globálny objekt window. Použijeme striktný mod. Obnovíme. A v striktnom mode je this nedefinované, tak nemôžeme zistiť ani hodnotu nedefinovaného. Teraz si ideme dokázať, že naozaj hodnota toho this závisí od spôsobu, ako tú funkciu voláme. To sme ju volali v globálnom priestore. Vtedy je hodnotou this ten globálny objekt window. A teraz si vytvoríme v HTML vstupné pole, vstupné textové pole s ID meno 1. Tých vstupných polí si vytvoríme viacej. Typ text môžeme dať preč, pretože to je predvolená hodnota pre vstupné pole a hodnotou toho vstupného pola bude na úvod, dajme tomu ja som. Prejdeme do pokusu a teraz ako získame prístup k tomu vstupnému polu. V Chrome môžeme jednoducho napísať meno 1. Bodka, pridaj poslucháč udalosti a napíšeme pre akú udalosť. Udalosť bude blur, stratenie fokusu a pridáme ten poslucháč udalosti a tým poslucháčom udalosti bude táto funkcia f. Väčšinou sa prístup k tomu vstupnému polu zistuje takto. Dokument získaj element pomocou ID a tu napíšeme to ID. Ale ako som povedal, v Chrome to funguje
aj takto. Takže uložíme, čo bude výsledkom pred his, ak to vstupné textové pole stratí fokus. Takže naskôr tu máme tu gitu, to je výsledok, keď voláme túto funkciu f týmto spôsobom. A teraz vstupné textové pole má fokus, kliknem mimo, fokus sa stratí. A vidíme, že tento raz voláme tú istú funkciu, ale raz je hodnotou this value gita a druhý raz je hodnotou this value json. Je to kvôli tomu, že keď voláme funkciu ako poslucháč udalosti pre nejakú udalosť, tak hodnotou this v tej funkcii je element stránky, ku ktorému je ten poslucháč udalosti priradený. Môžeme si to ukázať aj tak, že si dáme zobraziť iba this. Obnovíme. V tom prvom prípade tejto funkcie je to window, focus, blur. A vidíme, že this v tomto druhom prípade, keď je funkcia použitá ako poslucháč udalosti, tak hodnotou this je ten prvok, ku ktorému je ten poslucháč udalosti priradený. Môžeme si vytvoriť ďalší input. Skopírujem vlastne tento input pomocou Alt, Shift a šípka dole. Zmením to na meno 2. A meno dáme ňaňa. Uložíme, obnovíme. Máme tu teraz dve textové polia. Kliknem do prvého, vyvolám udalosť blur. Vidíme, že this je tento raz tento element s ID meno 1, element input. Zruším fokus aj pre ňaňu. Nič sa nedeje, pretože som zabudol pridať poslucháč udalosti, takže skopírujem aj tento riadok. Alt, Shift, šípka dole. A priradím rovnaký poslucháč udalosti aj k elementu z ID meno 2. Obnovím. Zruším fokus pre prvý prvok. Zruším fokus pre druhý prvok. A vidíme, že tá istá funkcia nadobúda tri rôzne hodnoty pred his v závislosti od toho, ako je volaná. Dáme si ešte zobraziť aj tú hodnotu. Uložím, obnovím, takže gita, jason a ňaňa. Úplne jasne vidieť, ako závisí this nie od definície, pretože stále používame tú istú funkciu, to je definícia je tu, ale hodnota this závisí od toho, ako tú funkciu voláme. Či ju voláme normálne, alebo ako poslucháč udalosti pre nejaký element na stránke. Teraz si ukážeme ďalšiu vec, keď použijeme funkcie, ktoré sú vo vzťahu rodič a potomok. To znamená, že máme nejakú funkciu f, v ktorej si vytvoríme premennú p, ktorej hodnotou bude reťazec Tomojan. V tejto funkcii si vytvoríme detskú funkciu, funkciu, ktorá je vložená v tej funkcii f. No a v tejto funkcii si dáme vytlačiť hodnotu tej premennej p. No a tú funkciu aj zavoláme. Uložíme, obnovíme. Pri klasickom volaní tej funkcie, tá funkcia vnorená má prístup k premenným
tie vonkajšie funkcie. Rovnako to bude platiť aj pri ovládači udalosti. No a teraz, keď to platí pre obyčajné premenné, tak zistíme, že či to platí aj pre this. Dáme this, hodnota rovná sa babka paprčivá. Môžeme si nechať tú hodnotu aj vytlačiť. No a potom si ju necháme vytlačiť aj tu. V detskej funkcii, vo vnorenej funkcii. Obnovíme. Teraz tú funkciu f vytvoríme znovu. Necháme si tu vytlačiť hodnotu this value. Potom zadefinujeme vnorenú funkciu. A tie si tu necháme vytlačiť this value. A zavoláme tú funkciu vnútornú gečko. Ako to bude fungovať teraz? Rovnako ako v predchádzajúcom príklade, kde sme mali vonkajšiu premennú, ku ktorej mala prístup aj tá vnútorná funkcia, alebo to bude fungovať nejako inač. Obnovíme. V prípade normálneho volania voláme funkciu f, tá berie hodnotu stadialto. Aj táto funkcia g neberie tú hodnotu stadialto, pretože opakujem, hodnotu this určuje spôsob volania funkcie. Niekde je definovaná. Na tomto príklade to nie je dobre vidieť, ale keď klikneme do toho vstupného pola meno 1 a odoberieme fokus tomuto vstupnému polu, tak túto vidíme dobre. Táto funkcia f, vonkajšia funkcia, je volaná ako poslúchač udalosti pre udalosť zbavenia fokusu. To znamená, this zodpovedá tomuto prvku meno 1 a jeho hodnotou je jason. Ale potom, keď zavoláme tú vnútornú funkciu, tá tú hodnotu this value neberie z vonkajšej obklopujúcej funkcie, ale pretože je volaná normálne, berie tú hodnotu z globálneho priestoru. Preto je tam gita. No a podobne to bude aj pri tej ňane. Zbavíme toto vstupné pole fokusu ňania gita. Tým sa nám opäť raz potvrdilo, že this vo funkcii zistíme, až keď tú funkciu zavoláme. A tá hodnota potom závisí od spôsobu volania. Zatiaľ sme mali dva spôsoby volania. Klasický spôsob volania a volanie funkcie ako ovládač udalosti. Teraz ideme tú funkciu f opäť zmeniť. Zmažeme ten vnútorný obsah a teraz sem pridáme funkciu set timeout. Chceme zavolať nejakú funkciu po 2 sekundách. Vytvorím si tu anonymnú funkciu, ktorá nám vytlačí do konzoly najskôr len this. A zavoláme ju po 2 sekundách, čo je 2000 milisekúnd. Uložíme, obnovíme.
pri tejto funkcii je this objekt Windows. Čo to bude, keď zavoláme túto funkciu F ako ovládač udalosti. Takže zbavíme prvé stupné pole fokusu a o 2 sekundy sa nám tu prekvapujúco neobjaví tento prvok ako hodnota this, ale opäť ten globálny objekt window. Ako je to možné? Čo som povedal, že je najdôležitejšie spôsob volania funkcie. Ako ovládač udalosti sa volá táto funkcia f. Ale táto funkcia vo vnútri, tá sa volá ako normálna klasická funkcia. No a keď sa volá normálna klasická funkcia, hoci kde v programe, tak this je vždy globálny objekt window. Ak to používame v browseri, keby sme používali ten JavaScript v Node.js, tak tam je globálny objekt, ktorý má meno global. Tak dáme si ešte zobraziť hodnotu, uložiť, obnoviť. Pri normálnom volaní je to tá globálna hodnota gita. Zbavíme ňaňu fokusu a o 2 sekundy sa znova objaví gita. Ako to zmeníme, aby aj ten set timeout zobrazil to, čo chceme. Pretože sme očakávali, že keď je to priradené tomu prvému inputu, tak sa zobrazí JSON. Ako donutíme túto funkciu, aby brala this ako JSON. Máme na to viacej možností. Prvou možnosťou je, že si najskôr zistíme, že čo je this ešte pred tým set timeout. Tak dáme si to vytlačiť. Uložíme, obnovíme. Vidíme, že this pri tom normálnom volaní je globálny objekt window. Teraz ideme vyvolať tú funkciu na vstupnom poli s ID meno 1. A vidíme, že this je to, čo sme očakávali. Ale gitu tu nechceme, my tu chceme mať jasona. Tak ako to urobíme? Keďže tu je this to, čo chceme, tak môžeme si vytvoriť nejakú pomocnú premennú self, do ktorej uložíme this. No a potom miesto this použijeme tu self. Uložíme, obnovíme. Vyberieme si ňaňu. A naozaj sa nám zobrazila ňaňa. Keď si vyberieme JSON-a, zbavíme ho fokusu, tak o 2 sekundy sa objaví JSON. To je jedna možnosť, ako zobraziť to, čo chceme. Druhou možnosťou je využiť metódu bind, ktorú má každá funkcia. Keď použijeme metódu bind, tak to metódou bind určíme, že hocikedy, hocikde tú funkciu zavoláme, tak this bude to, čo určíme v zátvorke. A my chceme, aby this bolo to this, ktoré momentálne je hodnotou toho kľúčového slova this, keď sa bude vyvolávať o 2 sekundy táto funkcia. This je momentálne to this, ktoré platí pre tú vonkajšiu funkciu f. Obnovíme. Máme gitu ňaňa. Máme ňaňu JSON-a. Máme JSON-a. Je ešte aj tretí spôsob. V S6 pribudla šipková funkcia. A tá šipková funkcia pracuje s this inak. Má tzv. Lexikálne this. Takže zatiaľ, čo pri klasickej funkcii závisí hodnota this od spôsobu, ako je tá funkcia volaná, tak pri tej šipkovej funkcii hodnota this závisí, kde sa tá funkcia lexikálne nachádza.
Takže tá funkcia šipková sa bude nachádzať vo vnútri funkcie f, takže aká je hodnota tis pre vonkajšiu funkciu f, taká bude aj pre tú šipkovú funkciu. Tak dáme sem tú šipkovú funkciu. Dáme si vytlačiť his. Uložíme. Obnovíme. Máme tu jednu zátvorku navyše. Uložíme. Obnovíme. Pri klasickom volaní je to window, pretože aj táto funkcia f má his window. Teraz si zavoláme na Jasonovi. A vidíme, že sa hneď zobrazí this zodpovedajúce tomu elementu. Pretože táto vonkajšia funkcia má this meno 1, tak bude mať aj tá vnútorná funkcia. Aký je šipková this meno 1. No a ešte si ukážeme posledný príklad. Všetko zmažem. Tu použijem aj rozšírenie, ktoré má meno Quokka.js. Quokka.js nám umožňuje zobrazovať hodnoty priamo v programe, hodnoty premenných, návratové hodnoty funkcií a tak ďalej. Tlačím Command Shift P, aby som vyvolal paletu príkazov a naštartujem tú Quokku v súbore, v ktorom pracujem. Takže ideme vytvárať triedu. Toto je najdôležitejšia časť tohto tutoriálu, pretože toto využijeme veľmi podobne aj v ďalšej lekcii o menstaku. Vytvoríme si triedu C a tá trieda C bude mať konštruktor. V tom konštruktore si vytvoríme nejaké meno. To meno bude zodpovedať menu, ktoré nám príde pri volaní toho konštruktora. Zatiaľ to necháme takto a vytvoríme si inštanciu tejto triedy s menom tetka Ogová. Keby sme tu teraz napísali O, tak vďaka tej kvoke sa nám zobrazuje obsah toho objektu O. Vidíme, že je to objekt, ktorý obsahuje vlastnosť meno a ono to tej vlastnosti je tetka Ogová. Teraz zadefinujeme v tej triede aj nejakú metódu. Bude to metóda f. No a tá metóda bude čo robiť? Dáme ju, nech zobrazí v konzole hodnotu tej vlastnosti meno. No a tú metódu zavoláme z konštruktora. Opäť použijeme set timeout. Pretože v budúcej lekcii o menstaku využijeme ten set timeout na dynamické pridávanie prvkov do zoznamu mien. Tak zavoláme funkciu f. Keby sme to dali takto, tak nám píše, že funkcia f nie je definovaná, pretože k tejto funkcii, ktorá je metodou tejto triedy, sa dostaneme pomocou this f. No a chceme ju zavolať
o 2 sekundy. Otázkou je, čo sa zobrazí v konzole, keď túto funkciu zavoláme o 2 sekundy. Odpoveď už máme tu, bez toho, že sme to museli spustiť v konzole, že to bude nedefinovaná hodnota. Ako je to možné, však aj tu vidíme, že meno je tetka Ogová. Odpoveď si môžete nájsť aj sami, keď si položíte tú základnú otázku. Čo určuje vo funkcii hodnotu kľúčového slova this? Spôsob, akým je tá funkcia volaná. A tu je funkcia volaná normálne. thisF to nie je volanie funkcie, to je len aká funkcia sa má zavolať o 2 sekundy. Má sa zavolať táto funkcia. To znamená, toto thisF sme si mohli kľudne nahradiť touto funkciou. Keď sme nahradili touto funkciou, tak tu nevidíme žiadnu stopu po inom volaní funkcie ako v tom klasickom volaní. A keď sa volá funkcia klasicky, tak sa vlastne volá globálny objekt. No a už by sme mali vedieť, ako dosiahnuť to, aby sa táto funkcia zavolala this s odpovedajúcim objektu, ktorý vytvárame. Takže použijeme opäť bind. Bind this. A vidíme už, že sa nám zobrazí tetka Ogová. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako sa pracuje s kľúčovým slovom this. Ako sa zisťuje jeho hodnota. Opakujem, keď to preženiem miliónty raz, hodnota this sa dá určiť až pri volaní funkcie. Pri jej definícii, tu máme definíciu tej funkcie, tak nevie nikto, čo znamená this. Záleží len na tom, ako tú funkciu zavoláme. Ak ju zavoláme normálne, tedy je hodnotou this v prípade browsera globálny objekt window. Ak ju zavoláme ako poslucháč udalosti, tak this zodpovedá tomu prvku stránky, ku ktorému ten poslucháč udalosti patrí. Ak ju zavoláme ako metódu objektu, tak hodnotou this je ten objekt. Ak chceme zmeniť to, čo je hodnotou this, tak vtedy môžeme použiť bind.